Ďakujem pekne, že ste prišli. Ja vás teda vítam všetkých na tlačovej konferencii pri príležitosti vyhlásenia výsledkov slávnostného udeľovania cien 12. ročníka súťaže novinárskej fotografie Slovak Press Photo. Mne už pani riaditeľka Garotová teda spomínala, že tento ročník je mimoriadne silný a ja jej teda rovno aj dám slovo, aby nám porozprávala, ako to prebiehalo tento rok a povedala viacej o súťaži od tohto ročníka. Myslím si, že najviac o kvalite fotografií vie povedať Janka Hojstričová, ktorá bola garantkou projektu a ktorá bola vlastne v porote, ale v každom prípade, keď doveziete na Slovensko Mariel Degaty, ktorá bola predsedničkou poroty, ktorá je z Getty Images, keď doveziete Espena Rasmussena, ktorý je z agentúry Seven a zároveň je editorom najväčšieho týždenníka v Norsku, pána profesora Štrajta, to, čo ste slúbili Sašovi, ktorého nám pustili na Slovensko, dnes už nepustia fotografov, pretože majú stáne právo a nemôže odchádzať nikto z Ukrajiny, musia tam všetci byť, čiže je to veľmi ťažká situácia. A možno to najpodstatnejšie, čo je, že sa nám prihlásili veľmi silní fotografi z krajín V4 a z Ukrajiny. Sú to členovia svetových agentúr a víťazí svojich súťaží v svojich krajinách. Myslím si, že to je to najlepšie, čo sa nám mohlo stať. A tento ročník sú všetky udalosti, ktoré sa stali za posledný rok, či v našej krajine rezonujú témy. Klimatická kríza, to bola veľmi silná kategória, rezonujú témy sociálne, násilia a samozrejme vojny na Ukrajine, ktorá je zobrazená v živote obyčajného človeka a je veľmi zle počúvať od člena poroty, že nikdy nevie, keď vyjde von, či aj príde do toho miesta, kam sa vybral. A ja by som dala teraz slovo Dorke Holubovej, pretože ona vyhrala Grand Prix a myslím si, že smrť dvoch mladých ľudí je niečo strašné a nemali by sme sa na to len pozerať. Ďakujem. Dobrý deň. Tak moje meno je Dorota Holubová a ďakujem. Ďakujem vlastne v prvom rade riaditeľke súťaže Janke Garboltovej, že má vôľu organizovať vlastne túto fotografickú súťaž, ktorá je v podstate jediná na Slovensku, takže veľká vďaka patrí jej a ďakujem taktiež porote, že vlastne vybrala túto moju fotografiu a ocenila ju cenou Grand Prix. Je to vlastne fotografia, ktorá vznikla 3 dni po vražde Matúša a Juraja pred teplárňou a ja dúfam, že zostane takým mementom doby a bude poukazovať na ten boj za LGBT plus práva na Slovensku. A v podstate ma veľmi mrzí, že vlastne nič sa vlastne po tej vražde nezmenilo. A dúfam, že keď si na tú fotografiu spomenieme na niekoľko rokov, tak už bude proste úplne iná situácia a budú mať LGBT ľudia na Slovensku rovnaké práva ako všetci ostatní. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz a držím palec ďalej tejto súťaži, aby proste bola tak výborná ako doteraz. Ďakujem. Moc ďakujem Dorke, vítam pani Kratochvílovú a dávam slovo Tomášovi Hrivňákovi, ktorý vyhral minulý rok grant. Téma grantu boli krajšie verejné priestory a Tomáš pripravil nádherný grant, ktorý sa bude vlastne vystavovať od dnešného dňa na Viedoslavom námestí a dám vám mu slovo. Dobrý deň, ďakujem pekne. Pre mňa bol tento grant veľmi zásadný, lebo bol to vlastne prvý dlhodobý projekt, ktorý som kedy robil a to, že som na ňom mohol robiť rok, bol to aj zároveň vlastne prvý rok, ktorý som býval v Bratislave, takže myslím si, že v tých fotkách som sa snažil zachytiť aj ten vyvíjajúci sa môj vzťah ku mestu od toho, keď som tu prišiel ako s očami vlastne turistu a človeka, ktorý bol ku tomu mestu trochu odmeraný, až po dnes, kedy sa tu cítim viac menej doma a začínam si uvedomovať vlastne tie
krásne verejné priestory, ktoré v Bratislave existujú. Táto téma bola pre mňa dôležitá, lebo verejné priestory sú niečím, nad čím rozmýšľam veľmi často, aj som pomerne citlivý na vnímanie architektúry okolo seba. A myslím si, že to, ako tie verejné priestory vyzerajú, vo finále vplýva aj na to, aké emócie cítia ľudia, ktorí ich používajú. A vo finále sa to premieta do nejakej nálady v tom meste. Takže snažil som sa môjim cieľom bolo vlastne zachytiť nejakú emóciu v tých verejných priestoroch a či už to emócia radosti z novej fontány alebo z krásnej Slovenskej národnej galérie alebo úžasnej atmosféry na Tyršáku a tak ďalej, alebo sú to pocity možno nejakej miernej absurdity pri nejakých cvičebných nástrojoch v poli, vo Vajnoroch a tak ďalej. Chcel som tým vlastne docieliť, aby ľudia niečo cítili, keď sa pozerajú na verejné priestory okolo seba a aby si uvedomili, že na tom naozaj záleží a že keď niečo som v tých fotografiách kritizoval, tak to bola ľahostajnosť ku tým verejným priestorom, ktorú niekedy na Slovensku vidíme, keď ľudia majú pocit, že tie priestory sú im cudzie a nie sú nás všetkých, ako by to malo byť. Takže v tých fotkách je taký mix toho, čím sa Bratislava stáva a toho, čo ešte sa dá posunúť ďalej keď ten mindset vlastne sa u verejnosti zmení, že naozaj ľuďom bude na tom viacej záležať, tak v podstate všetky verejné priestory v Bratislave môžu byť také ako tie jednotlivé, ktoré som vymenoval ako pozitívne príklady na začiatku. Takže ďakujem veľmi pekne, že som mohol vlastne študovať tú tému verejných priestorov celý rok a ďakujem, že som vám mohol tieto fotky predstaviť. Ja dám slovo kolegovi. Zoberiem si slovo ja ešte na chvíľku. Ďakujem pekne. Ja musím poďakovať veľmi pánovi Hrivňákovi za to, čo povedal, lebo povedal myšlienku, ktorú my v podstate od začiatku tu v vedení mesta si opakujeme veľmi často. A to je, ako verejné priestory naozaj dokážu ovplyvňovať správanie sa ľudí navzájom. Je to veľmi dôležité a preto možno aj my venujeme veľmi veľa energie do revitalizácie a obnove verejných priestorov v Bratislave. Určite viac ako tomu bolo v minulosti. A je to práve preto, že tam, kde sa pohybujete, s kým sa stretávate, ako sa tam cítite, sa potom odzrkadľuje na vašom správaní v tom verejnom priestore a preto si myslím, že to je veľmi dôležité. Zároveň som si zobral slovo aj preto, aby som ešte povedal, že ako každý rok aj tento rok hlavné mesto vyhlasuje grant mesta Bratislavy. Tento rok pre ročník 2023 tá téma, ktorú sme si stanovili, bola klimatická kríza. Dlho sme uvažovali, že či ju nazveme klimatická zmena, alebo to nazveme klimatická kríza, ale keď sa pozrieme okolo seba, keď vnímame, ako sa mení ten stav spoločnosti vonkajšej a klímy ako takej, tak už nemôžeme úplne hovoriť o klimatickej zmene, keď my bojujeme proti klimatickej zmene v Bratislave, ale už je to klimatická kríza a pre mnohých ľudí naozaj to, čo sa deje, predstavuje krízu. Možno to neuvedomujeme si až tak na Slovensku, ale sú krajiny, kde naozaj táto zmena výrazne ovplyvňuje život, kvalitu života miliónov ľudí. Preto táto téma je pre nás veľmi dôležitá, ale na úrovni Bratislavy sme vybrali víťaza fotografie pána Branislava Račka z toho dôvodu, že sa venoval téme, ktorú tiež považujeme za veľmi dôležité. Tá téma boli Bratislavské jazerá, ktoré dokázal krásne zachytiť vo svojich fotografiách. A Bratislavské jazerá sú pre nás stále
veľký poklad, ktorý v Bratislave máme. Nemôžu s týmto chváliť množstvom jazier aj kvalitou vody, ktorú tu máme mnohé iné veľké mestá v Európe. A zároveň ten potenciál, ktorý vnímame a cítime, že tieto jazera majú, je obrovský. Je to téma, ktorej sa musíme venovať nielen z pohľadu toho, ako mnohí z nás, Bratislavčanov, Bratislavčaniek, vnímajú Bratislavské jazera ako miesto na oddych, šport, možno nejaké kultúrne podujatia, ale ako priestor a dôležitý nástroj pre boj s klimatickou zmenou, pretože jazera a vodné plochy v Bratislave sú extrémne dôležité, či už pri zachytávaní zrážok, či už pri odparovaní, ochladzovaní toho celkového prostredia. Aj preto Bratislavské jazera je naozaj téma, ktorému sa každé vedenie mesta musí v budúcnosti venovať. Čiže ďakujem ešte raz za krásne fotografie a teda dávam slovo víťazovi. Dobrý deň, ďakujem pekne. Tak v prvom rade by som chcel povedať veľký ďakujem porote, aj teda magistrátu, že si vybrali moju tému. A je to pre mňa trošku zmena, pretože ja nie som rodený Bratislavčan, žijem tu 6 rokov a do tejto súťaže som sa hlásil už viackrát v minulosti, no tieto kategórie, ako je Grand mesta Bratislava, som väčšinou obchádzal, lebo som sa necítil na to povolaný nejakým spôsobom zasahovať fotograficky do tejto témy a tento rok som sa do nej trochu pustil a dlho som rozmýšľal, že čo vlastne by som chcel tou tému povedať. A prišiel som na to, že pred 6 rokmi, keď som sa presťahoval do Bratislavy, keďže ja som taký viac menej letný typ človeka, nie zimný, tak to, čo mi urobilo Bratislavu krajšou a tie momenty voľného času, ktoré som mal v Bratislave krajšími, tak to boli práve Bratislavské jazera, ktoré som navštevoval po práci a vo svojich voľných chvíľach. A takisto, ako už bolo povedané, tak nie je to len o klasickej rekreačnej turistike, ako plávanie a tak ďalej, ale Bratislavské jazera majú veľmi veľa rôznych špecifík, či už je to Wake Lake napríklad na Zlatých pieskoch, kde sa dajú urobiť rôzne extrémne športy, alebo sa môžeme pozrieť na Štrkovec, kde chodí veľa psíčkarov, potom je tu Kuchajda, kde sú rôzne reštaurácie, alebo veľmi charakteristický Drážďak, ktorý sa nachádza na najväčšom bratislavskom sídlisku, takže je to téma, ktorá je veľmi, veľmi rôznorodá, dá sa poňať z rôznych perspektív. No a ešte, čo by som povedal k technickej stránke fotografii, tak zvolil som dron. A keďže posledné 2 roky som začal viac dronovať, tak chcel som ukázať Bratislavčanom ten nadhľad, ktorý nie každý vidí, že tie jazera sú položené do prostredia, ktoré je naozaj unikátne. A tým prostredím je teda Bratislava. Tak ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pani Garboltová, dávam slovo ešte vám. Ja ďakujem veľmi pekne. Ja by som dala ešte slovo Janke Hojstričovej, lebo ona zažila ten moment poroty, vie, akí boli porodcovia. Možno by bolo dobre hovoriť o tom, ako sa hodnotilo, aká bola porota a aká bola úroveň fotiek. Dobrý deň. Tak ja by som sa teda vrátila k tej práci poroty. V tomto zložení sme zase boli taká aj noví členovia poroty. Myslím si, že noví členovia aj vrátane predsedničky sa chopili toho veľmi profesionálne. Ako obvykle porota pracuje v takých vlastne 2-3 fázach. Tá prvá fáza je vlastne vylúčovanie ako keby menej kvalitných fotografických prác a v druhej fáze vlastne idú jednotlivé kategórie, kde sa vyberajú teda kvalitné práce, ktoré ašpirujú na finalistov, prípadne víťazov. A teda tá posledná fáza je potom vyberať Grand Prix, čo je nie ľahká úloha a vyberať mladý talent. Takže myslím, že porota pracovala veľmi, možno, že to bolo takou povahou aj tých prác, ale aj povahou porodcov, veľmi
kľudným spôsobom, keď tá argumentácia samozrejme ide smerom aktívnejšie, smerom už keď sa vyberajú finalisti a víťazi. Takže tam myslím si, že neboli nejaké výrazné nezhody alebo konflikty, to, že sme neboli v nejakých posledných fázach pri víťazoch úplne 100% jednohlasný, je úplne prirodzená záležitosť. Tam sa veľa argumentuje, čo je vždy obahajúce aj pre každého člena poroty. Samozrejme, každým rokom to spomíname už dlho, že tie kategórie málo kedy je, že je iba stúpajúca tendencia kvality tých kategórií. Niekedy sa stane, že niektoré kategórie nám aj kvalitou klesnú, ale zase opačne iné kategórie nám veľmi poskočia. A naozaj teraz, tento rok musím povedať, že a možno to aj uvidíte podľa toho, že v niektorých kategóriách možno viac finalistov aj teda a víťaz a niekde teda je menej tých finalistov, tak podľa toho je aj tá kvalita. Vždy sme si hovorili, že vyberá sa kvalita, nie počet finalistov. Musím naozaj povedať, po dlhom čase sú zaujímavé projekty v tom životnom prostredí, kde naozaj sú to už projekty, že nie je to ten objektív postavený len smerom, akože hľadám v krajine, alebo robím krajinárskú fotografiu, ale naozaj sú tam tie problematiky tých lokálnych, environmentálnych problémov, sú tam vlastne zdokumentovaní environmentalisti, ktorí riešia nejaký daný problém. Táto kategória je medzinárodná a si myslím, že v tom to budeme teda aj s riaditeľkou posilňovať, že sú kategórie, ktoré má význam byť v tej V4, pretože to sú témy, problémy, ktoré presahujú hranice Slovenska a myslím si, že problematika, ako ste spomínali, už nie klimatických zmien, ale klimatickej krízy nie je ohraničená hranicami štátu, ale sme v nejakom stredoeurópskom kontexte, takže to si myslím, že je veľmi dobrý ťah a to isté je aj v kategórie každodenný život, to, čo sa deje v súčasnosti na politicko-spoločenskom platforme, ako to zasahuje bežných ľudí, tiež v podstate už nie je striktne ohraničená problematikou iba danej krajiny. Čo by sme teda ešte boli radi, že do budúcnosti znovu posilňovať propagáciu v oblasti mladý talent, a teda mladí ľudia a študenti. Tam máme síce už vstúpajúci, je to tiež medzinárodná kategória, ale už je vstúpajúci charakter tej medzinárodnej konkurencie, ale stále to ešte nedosahuje tie parametre, ktoré boli pred koronou, takže myslím, že pri tých mladých ľudí to trošku ide tak pomalšie, takže tam vidím ešte taký dosť perspektívu. No a keď môžem, tak aj kriticky, bohužiaľ na to, čo sme boli zvyknutí, každým rokom bola veľmi silná kategória portrét a kultúra, tak teraz tak stagnuje táto kategória, tak dúfam, že sa to zlepší, ale naopak musím oceniť, že naozaj profesionálni fotografi v tých médiách zaznamenali absolútne to, čo sa dialo za posledný rok, vrátane všetkých tých tragédií, ktoré sme zase prežili, takže myslím, že to všetko sa nachádza v tých témach, tých finalistov a víťazov. Takže ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a ja by som teda chcel ešte veľmi pekne poďakovať porote za ich prácu. Chcel by som poďakovať aj všetkým súťažiacím za to, že sa zapojili, za to, že do toho dali svoj čas, svoje srdce a svoju energiu a aj pani riaditeľke súťaže za to, že sa jej už podarilo
zorganizovať ďalší ročník tejto unikátnej súťaže na Slovensku a v Strednej Európe. Ďakujem vám pekne. Kľudne si môžete zobrať slovo. Ja by som chcela na záver povedať, chcem sa poďakovať všetkým, chcem sa poďakovať aj magistrátu, lebo nakoniec som dostala malý grant, takže nemáme až tak veľký dlh, aký sme mali, takže pomohlo nám to, ale veľmi dôležité možno v tomto ročníku je práve to, že vyhrali fotografii z médií, z profesionálnych médií, ale aj z krajín V4, sú to fotografie z médií. Tá informácia o našej výstave pôjde do každej krajiny a pre mňa je veľkou cťou, že tí fotografii dnes pricestujú. Pricestujú z Maďarska, z Poľska, z Čiech. Bohužiaľ, Ukrajincom nedovolili prísť pre stáne právo, ale aj tak budeme s nimi online. A myslím si, že najpodstatnejšie v tomto projekte je poukazovať na tie palčivé témy sloboda slova, demokracia, sloboda človeka, klimatická kríza a to sú témy, ktoré budú na Hviezdoslavovom námestí a každý človek si to môže 24 hodín, 7 dní v týždni pozrieť a prinúti ho to kriticky myslieť, ak si niekto myslí, že vojna sa nás netýka, týka sa nás veľmi. A na tých fotkách je to jasne a zrozumiteľne ukázané a nemali by sme si zatvárať oči pred ničím a začať rozmýšľať a konečne si jeden druhému pomáhať, pretože tá doba je naozaj veľmi ťažká. To je taký ten message, ktorý my máme a večer odovzdáme ceny všetkým víťazom a teším sa na to a teším sa aj na výstavu, lebo v tomto roku sme dostali opciu na WordPress foto, zatiaľ nechcem o tom hovoriť, ale je dôležité, že dnes sa otvára, máme ten istý deň sa otvára WordPress foto v Budapešti a súčasťou WordPress fota bude naša veľká výstava vizualizácia klimatickej krízy v krajinách V4 a to si myslím, že je obrovský posun. Je to v Národnom múzeu v Budapešti, uvidieť to veľké množstvo ľudí a to je to, čo my vlastne chceme, aby tí ľudia pozreli na tie fotky, aby sa zamysleli, aby konečne bol nejaký posun a pozitívne myslenie. Rovnako sa to týka verejných priestorov, ktoré sú všetkých a dúfam, že začneme všetci spolupracovať a budeme sa usmievať. A ďakujem všetkým. A podstatná vec, že sme dostali, aby som to nezabudla povedať, to je veľmi dôležité, tento projekt podporila nadácia mesta Bratislavy, Bratislavský samosprávny kraj a podporila ich aj Lita, autorská spoločnosť, čiže ďakujeme za tú pomoc a ostatné zdroje boli zo súkromných zdrojov a to už poviem večer. Ďakujem krásne. Ďakujem veľmi pekne.